Dnes by som vám chcel predstaviť náš najnovší prírastok, oficiálny bedeker po regióne Šariš. Vedeli ste, že na Slovensku máme až 7 vrcholov s názvom Minčov? Alebo že len pár kilometrov od Prešova stojí najvyššia stavba na Slovensku? Alebo že pri Lipovciach vyviera minerálny prameň s najvyšším obsahom horčíka? Že v Lipanoch niekedy plánovali ťažbu ropy a zemného plynu? Tak tieto a mnohé ďalšie informácie nájdete v našom najnovšom turistickom bedekeri. A na záver by som chcel poďakovať Krajskej organizácii cestovného ruchu Severovýchod Slovenska a Ministerstvu dopravy Slovenska, že vznik tejto publikácie podporili. Srdečne ďakujeme.